To nefotí do piči. Však to nefotí. Však to film ide. Film ide. Pravím, to je on. Veď film ide do piči, však nerobte, ne? To je on. Pozrite sa, Tesco výrobky. Tesco výrobky. Maria ale ich je. Dobre, to až do piču, mne sa nechce. Dáš mi trošku, ne? Bunking Kong. Bunking Kong odišiel domov radšej spať. Nazdar. Ako sa darí? Dobre. Stredu večer. Zlaté tehly. Čo ti jebe? Ty, Bude to ti najebaný chlapec? Nie. Ty mi to rozkopal všetko. pozri. Nie, môžeš kopať. Neverím. Všetko by som Pozri, rozkopal. však nie. Počko má zlaté tehly. Som vyhral smiechol tak, 2 zlaté Keby si tehly. išiel, tak ty veď. Máš 2 milióny do piči. Teta fest pozera, poďme, no. Nech zavolá to tých Parížanov, čo šaláty vyrábajú. Aj Viedeno, aj Viedeno. Homosexuáli dvaja predu. Poď už sem, vám hovorím. Vám hovorím, poďte sem do piči. Poď sem, čo? Nie? Počúvaj, ha? Nás nevyhodia do piči. Iba jedno nás vyhodia do To nás vyhodia do piči. Keď som boh.